Výsadba zelene bude pokračovať aj v ďalších častiach mesta. Mnohí z nás si pamätáme, že popri ceste na ulici Slovenského národného povstania boli kedysi vysadené topole. Boli však vyrúbané a samospráva teraz plánuje výsadbu nových stromov. Mali by sa sadiť akoby z obidvoch strán tej ulice SMP v častiach, kde nám to v podstate dovoluje. Priestorové možnosti, sieťové možnosti, čiže to práve analyzujeme a chceme pokračovať práve výsadbu tejto ulice. Jednak tak, aby tieto stromy robili tieň ľuďom, ktorí prechádzajú po ulici SMP, najmä tej časti od IBVčky, preto lebo tam skutočne je dlhý úsek, ktorý je nie celkom príjemný, najmä v 35 stupňových teplotách ho prejsť a keď sa ľudia presúvajú v rámci mesta. Čiže v tej časti určite máme plán, ale aj pravda, že aj v tejto časti, ktorá je, kde boli bývalé topole, ktoré pravda, že z pochopiteľných dôvodov, hlavne alergií, boli odstranené. Čiže tam sa jednoducho pýta takáto zeleň, ktorá bude určitým zachytávačom prachu, ktorá bude zachytávačom hluku pre obyvateľov tejto ulice. Vysadzať by sa mali platany, ktoré sú dlhoveké, veľké a podľa primátora Petra Antala aj pekné na pohľad. Odbor životného prostredia by chcel s výsadbou začať na budúci rok.